Dobre, mikrofón máte, len tlesknem, alebo... Dobre. Dobre. A vidíš, ma pekneme dovnútra, toto bude pekný zaujímavé. Hej, super. Si tam. Ale vidno mikrofón. Sa ne va pa? Ulala! O, nie, dobre. To nemôžeš nie. Nie, to sa Pozvládnem! Kde sú to? Jak strepe? Stačí, stačí. To strepe. Idem. Počkaj, nie nahrávalo mi, sorry. Je, to je fasné. Nebolo si. To máš. Od tebe. Čo? Na čo bolieš, dobre? A rúška aj musíme dať. No kruč svavo, hore, dole, doľava, doprava, aby to bolo také viac. A je tam a nie je tam korytnačka. A nie je? Korytnačka je u mňa doma. A čo je? Čo je? Zdyni od celého kus, to je tak... To je dobré. Dobrý, ľudičkom to nepovieme. Ola! Á, nič, dobre, som... Dávaj, hlasnejšie nevieš rozprávať? Tak ja v triede, však stále kričíš a teraz tak rozprávaš. Tak teraz nemám triedu, nie? Pecku chceš? Šovka. Mám tu tento väčší. No však toto väčší. Ale ty ich ďalej. No, ale hovorím ti, Joko, daj si pozor. No, dobrý. Pozri ten kontinát. Ešte príde, ty ich hasiči. Za každým. Think and come and join us. There is something that is very complex. Ešte raz. Si mu tam dal do úst. Poriadne otvorte ústa. Však ale ty chcete. Dobre. Tak, spodob... Aha, pardon, zastav to. Čiže čo musím? Ty jebene vezmi. Teším sa vás. Sa na vás. Sa na vás. Takže tam ty vypni tú hudbu, že ma nebude počuť.